Vítaj pri rannom prebudení svojho tela. Začneme priťahovaním brady ku krčnej jamke a potom pomaly zodvíhaj bradu dohora. S nádychom a s výdychom brada ku krčnej jamke. Pohyb je pomalý, plynulý. Potom prejdi na stred a zmeníme smer. Ide ucho k ramenu. Nádych na stred a ucho k ramenu. Obidva pohyby spojíme a začneme krúžiť. Pomalé krúžky, ako keď si namočená v mede. Nádych ide brada dohora a s výdychom k zemi. Vnímaj svoj krk, pozoruj ho. Ako sa cíti práve teraz, ako sa možno prebúdza, rozhýbáva. Ostaň prítomná svojou mysľou na podložke. To dôležité sa nedeje v budúcnosti ani v minulosti. Teraz je čas, ktorý máš pre seba. A to dôležité sa deje práve tu a teraz. Vykrúž do druhej strany. Dokonči krúžok, zodvihni hlavu a vyťahni ramená dohora a začni nimi krúžiť obidvomi naraz dozadu. Pomasíruj pohybom svoje ramená. Teraz zmeníme, začneme striedať, najskôr jedno rameno dozadu, potom druhé. Poď si užiť tento láskavý, krásny, plynulý pohyb. Kruh ako taký je veľmi výživný pohyb pre nás ženy. Pomalé krúžky ramenami. Vnímaj prebudzajúcu sa energiu v tvojom tele, pritiahni práve rameno k ľavému kolenu, potom na stred a potom vymeň. S nádychom obidve ruky dohora, s výdychom spoj dlanie. Nádych, úklon do pravej strany. Nádych na stred a úklon do ľavej. Sedacie kosti na podložke, poď cez polkruh, znova doprava. A cez polkruh doľava. Krásne. Nádych dohora, s výdychom rotácia v chrbtici. Opieraj ľavú ruku o pravé koleno, nádych hore, výdych do druhej strany. Chrbátik je rovný, vystretý ako strom života. Nádych hore a s výdychom preručkuj pred seba, pritiahni čelo k zemi. Dopraj si pár nádychov, výdychov. Potom vyťahni hrudník dohora, prenes nohy, pokrčené v kolenách a začneme ohýbať kolená striedavo do jednej strany a do druhej. Prebudíme aj bedrá, našu pánvu. Poď si sadnúť tak, že sa chytíš pod kolená a s výdychom vyhrbíš chrbát. Nádych pritiahni hrudník k stehnám a výdych vyhrb. Nádych dopredu a výdych, gulatý chrbát, úplne sa natiahni. Nádych dopredu a výdych, lopatky od seba. Nádych dopredu, polož ľavú ruku na ľavé lítko a práva ide dozadu do rotácie. S nádychom hore a s výdychom vymeň, polož pravú ruku na pravé lítko a ľavá ruka ide dozadu. Znova pár nádychov, výdychov, pevný chrbát. Nádych hore
A s výdychom sa ulož na podložku, pritiahni obidve kolená k hrudníku. Nádych, ruky, nohy vystreté dohora, výdych, pritiahni. Nádych, pozícia chrobáka, výdych, kolena k hrudníku. Vystriedaj ešte párkrát. Tvoje telo je plné nádhernej životnej energie. Poď si užiť krásny, láskavý ranný pohyb. Môžeš pokrúžiť kolenami do jednej strany, ako keby chceš kresliť krúžky kolenami o strop. Potom do druhej strany. Vymasíruj spodný chrbát. Pritiahni ešte k hrudníku. Potom sa pretoč na bok. Kolená sú pokrčené zhruba v pravom uhle, ostávajú tam, kde sú. A hrudník sa otvára do rotácie. Ruky sú v pozícii kaktusu a brada smeruje dohora. To isté na druhú stranu. Prenes kolena na podložku v pravom uhle a s výdychom otvor hrudník, obidve ruky v kaktuse na zemi, na podložke. Prejdi do pozície mačky, do pozície na štyroch. Pevný stred tela, nádych, bráda hore, výdych, gulatý chrbát. Budeme striedať tieto dve pozície, ktoré aktivujú aj náš hlboký stabilizačný systém, náš core. Zároveň prebudzajú celú našu chrbticu, stavec po stavci. Toto je pozícia, ktorá sa stará aj o to, aby tvoje brúško bolo pevné, aby nebolo vypuklé. Prejdi do šteniatka, preručkuj pred seba. Môžeš ešte v šteniatku uložiť pravú ruku pod seba, pod hrudník, zintenzívniť natiahnutie. A potom vymeniť to isté na druhú stranu. Prejdi cez mačku do pozície dieťaťa, sadni na päty. Môžeš postaviť svoje ruky na končeky prstov a jemne sa povlniť a cez gulatý chrbát prejdi do prvej prebudzajúcej kobry. A s výdychom znova sadám na päty cez gulatý chrbát. Cez gulatý chrbát jemnúčko kobra. A znova to isté, zatiahni pupok chrbtici, sadni na päty. Poď ešte krásne kobra. A s výdychom sadni na päty do dieťaťa. Ešte môžeš jemnúčko povlniť svoje telo zo strany na stranu. A potom si sadni na podložku do pohodlného sedu. Spoj dlane pred hrudník a ja ti ďakujem. Namasté.